Popradský futbal buduje svoju budúcnosť predovšetkým na mládeži, no nezabúda ani na ženy. Pod Tatrami vyrastá silný tím, ktorý chce v tejto oblasti hrať významnú úlohu a prebojovať sa do najvyššej slovenskej súťaže. Všetko má svoj čas a chce to trpezlivosť. Sila nášho ženského futbalu je čoraz väčšia. Futbalový klub Poprad bojuje o čelo tabulky s košickou Lokomotívou. Vo východnej skupine sa to vyfarbilo tak, že kto tento súboj vyhrá, ide do baráže o účasť v našej najvyššej súťaži, prvej lige. Naše ženy majú s Košicami pasívne skóre a súperky sa snažili zo svojho umenia ukázať čo najviac. Určite takto uvažovala pri svojom prvom pokuse aj Baníková. Východniarky disponujú strelecky nebezpečným duetom. Okrem Baníkovej majú vpredu aj Vaškovú a toto bola už priama hrozba. Mnoho útokov začína u ďalších veľmi agilných hráčok, Tisovej a Augustínovej, tento raz bez úspechu. Vaškova nedala pokoj, v 19. minúte jej chýbalo presnejšie oko a naša Šlahorová mala práce stále dosť. Po tejto zahodenej čistej šanci, opäť Vaškovej, si určite naša brankárka poriadne vydýchla. Takéto šance sa jednoducho premieňajú. Prvý polčas patril Lokomotíve. Bola lepšia na lopte i v osobných súbojoch, ale skóre zostalo stále na nule. Po obrátke pridali naše dievčatá na dôraze, ale koncovka stále chýbala. Aj Košičankám chýbala. Vašková bola opäť neúspešná v priamom strete so Šlahorovou. Podobne dopadla naša malá, inak posila z Liptovského Mikuláša. Beňušová v bránke Lokomotívy dávala veľký pozor. V zápätí kopali hostky rohový kop, no loptu do našej bránky nepretlačili. Stále sa hralo bez väčšieho efektu hore-dole. Bol to súboj, o ktorom sa vraví, že kto dá prvý gól, vyhrá zápas. Bezgólový stav sa však nezmenil. Aj v závere mali súperky územnú prevahu, veľa lopt na svojich kopačkách, ale zo svojho úsilia gól ani jedna strana nevyťažila. Takže Košice Poprad 0-0 a do baráže o prvú ligu pôjde Lokomotíva. Aká bude baráž? No, to uvidíme sami, budeme prekvapení možno, ale ideme sa na to zodpovedne pripraviť a budeme sa snažiť to uhrať čo najlepšie. Naše dievčatá videli tento súboj takto. Prišli sem s cieľom vlastne vyhrať alebo aspoň udržať si body, aby stále si udržali trojbodový náskok pred dami. Celý zápas sa im to v podstate aj darilo. Zápas si myslím, že bol viac menej vyrovnaný, aj keď Košice možno mali viacero šanci, ale zachránili sme to a remíza bola spravodlivá. Baráž musí byť budúci rok naša. Určite. Dáme do toho všetko. Posledné slovo patrí nášmu trénerovi, ktorý tento dnes už silný tím neustále buduje. Sezóna, hlavne táto jarná časť, ja hovorím, že sme dokázali strašne veľa, lebo trošku sa ten káder oslabil, ale tieto dievčatá ukázali charakter a ja im za to veľmi pekne ďakujem.